Po 8 rokoch sa opäť stretávame na tejto platforme propagačného filmu o vinnej ceste Záhorie. V roku 2010 sme natočili prvý propagačný film za podpory Európskej únie, kedy sme realizovali najväčší náš projekt v rozsahu 110 000 eur na podporu činnosti vinnej cesty Záhorie. A s odstupom času musím naozaj kladne hodnotiť, že tieto peniaze, ktoré sme dostali ako dotačné, nám veľmi pomohli k tomu, aby sa činnosť vinnej cesty naštartovala. A sami môžete vidieť aj z tohoto filmu, že kam sa vinná cesta za tých 8 rokov posunula. Tento film opäť vzniká s podporou. Vzniká s podporou mesta Skalica, kde z Fondu kultúry sme dostali dotačné peniaze na to, aby sme takýto propagačný film v roku, kedy vinná cesta Záhorie oslavuje 15. výročie od svojho vzniku, v roku, kedy vinná cesta Záhorie získala chránené označenie pôvodu pre skalický rubín, v roku, ktorý je pre nás veľmi významný a za to chceme to aj touto cestou mestu Skalica poďakovať. Čo sme za tých 8 rokov dosiahli, je možné vidieť napríklad na webovej stránke, je možné vidieť na propagačných materiáloch, ale hlavne si myslím, že je to možné vidieť v realite. Za najväčší úspech považujeme to, ako sa rozbehol Deň otvorených búd na vinnej ceste Záhorie, ktorý sa pravidelne robí v októbri kalendárneho roka. Začínali sme v roku 2010 takzvaným nultým alebo prvým ročníkom, na ktorom sme mali 132 návštevníkov a otvorili sme 32 búd, 32 prevádzok. V tomto roku sme mali 2750 návštevníkov, otvorili sme 66 prevádzok a neuspokojili sme minimálne 500 ďalších návštevníkov, ktorí by boli radi prišli. Ale keďže chceme troška udržať tú návštevnosť na úrovni počtu otvorených búd, aby naozaj ľudia nestáli vo fronte, čo v tomto roku mnohí ocenili aj preto, že troška to počasie nám prvý raz nevyšlo, že nám dosť pršalo. Takže ľudia potrebovali po tej ceste, keď prešli, schovať sa na chvíľku si oddychnúť v tých prevádzkach, ktoré ponúkali tieto služby. Takže sme naozaj znova ocenili to, že ten počet návštevníkov máme regulovaný. Tešíme sa tomu, že každý rok, zatiaľ vždy to tak bolo, že nám pribudla nejaká prevádzka, vždy sme mohli privítať viacej ľudí a verím, že aj do budúcna to takto, týmto smerom pôjde. Najstaršou aktivitou je svetenie mladých vín, ktoré sa robí na Katarínu, lebo na Kaču, jak sa po skalicky hovorí, sa vždycky ochutnávali prvý raz oficiálne mladé vína. My sme to spojili s tradíciou, ktorú sme troška prevzali z Rakúska, z Južnej Moravy, a to je svetenie mladých vín. Máme to spojené, je to veľmi významná akcia, ktorá sa koná v kultúrnom dome. Má svojich návštevníkov a posledné roky sa tam vždy zíde okolo 300 návštevníkov a okolo 300 až 350 vzoriek vín. Jeden rok sme na tejto akcii aj uvádzali do života knihu o skalických búdach od Pavla Dinku, ktorá bola tak úspešná, že v priebehu jedného roka bola vypredaná a práve v týchto časoch sa rozmýšľa o tom, či Pavel Dinka nájde silu a nájde si čas na to, aby možno urobil doplnenú druhú edíciu tejto knihy. Pokračujeme v aktivitách celoslovenských výstav vín. V roku 2018 bola už 6. celoslovenská výstava vín s medzinárodnou účasťou, na ktorej bolo vyše 1700 vzoriek a za ďalšie 4 roky sa bude opakovať. V máji robíme novú aktivitu a je to Veskalici na Hurbánka, ktorá je určitým spôsobom paralela k Radošovskému Hurbánku, ktorý sme v tom roku 2009-2010 začali práve z tohto projektu, ale mysleli sme si, že dokážeme z Radošovských vinohradov urobiť také centrum hurbánkovské pre celé Záhorie, pre celý región, čo sa nám veľmi nepodarilo. Tak sme sa rozhodli, že teda poďme s tými hurbánkami do jednotlivých vinohradníckych a vinárskych obcí. Takže dnes máme hurbánka v podstate v každej vinohradníckej obci našich členov. Takže aj v Skalici sme to začali robiť sami. Robíme to v skalickom hajku, ktorý sa tým v podstate oživuje. Každý rok sa tam začína letný život. Akcia trvá 2 dni, má svojich návštevníkov. Stretne sa tam do 2000 ľudí. Vystúpia tam naše detské folklórne súbory. Vystúpia tam muzikanti skalickí a odprezentujú sa naši vinári, čo považujeme tiež za veľmi úspešné. Potom nám zostáva aktivita v Smrdákoch. Tá začala tiež v roku 2010. Volá sa Vinobranie v Smrdákoch. Za pomoci vedenia obce
táto aktivita je veľmi úspešná. Smrdáky sú kúpeľné mesto, čiže není tam problém s návštevníkmi, není problém s programom a není problém s dobrou zábavou, s dobrou náladou. A som rád, že veci sa prenášajú do celého nášho regiónu, že nemáme to tak, že vinná cesta je o Skalici. My nechceme, aby vinná cesta bola o Skalici, my chceme, aby vinná cesta Záhorie bola o všetkých vinohradníckych obciach a mestách, ktoré sú jej členom. Preto sa tešíme tomu, že dnes máme dobre rozbehnuté, otvorené búdy v Radošovciach a v budúcom roku prvý raz aj Prietržka chce svoje otvorené búdy. A možno ich budú nasledovať ďalší a ďalší, čo je len na prospech veci, pretože ako sa nám javí, nie len z nášho pohľadu, ale z pohľadu celoslovenského, z pohľadu medzinárodného, aktivity typu prechádzok pomedzi búdy a ochutnávania vín sú tak atraktívne a tak zaujímavé, že sú to jedny z najviac sa rozvíjajúcich aktivít vôbec v strednej Európe, respektíve vo vinohradníckych štátoch strednej Európy. No a čo si povedať? Tak, jak sme si vtedy hovorili v tom roku 2010, že všetko vlastne závisí na tých členoch, na tej ich aktivite a na tom, koľko ich bude, tak samozrejme teraz môžem s hrdosťou povedať, že už mi dneska nestačia dve ruky na to, aby som spočítal oficiálnych výrobcov vína v radoch našich členov. To je veľmi pekné a to je veľmi úspešné. Čo je veľmi dobré, je, že skoro všetci z nich vyrábajú Skalický Rubín, pretože Skalický Rubín je naozaj to nosné víno, ktoré tu z toho nášho regiónu musí ísť. Toto je búda a pivnica, ktorý postavil môj dedo v 43. 44. Trošku v tých komunistických časoch to bolo ťažšie, že mu pobrali kopu vecí, kopu vinohradov. No a potom, keď zomrel, tak môj otec sa snažil tu ako to trošku dávať dokopy, lenže zase vinohrady družstevníci zobrali, tak sme tu vysadili dole ďalší vinohrad. Ja popri svojom zamestnaní som ťažko, iba sporadicky mohol chodiť pomáhať. No ale potom, keď môj otec zomrel, tak aj syn môj, aj žena chceli, že aby sme tu akože si to zobrali a pracovali tu. No tak sme to potom rozbehli do veľka, tak sme ešte, keď nám vrátili tie pozemky družstevníci, tak sme tam vysadili ešte zase kus vinohradu. Pestujeme tu, ako základ tu bol ako Frankovka, no ale vysadili sme ešte Chardonnay, potom prvé. Miller Turga bol ešte v starom vinohrade. Potom sme vysadili ešte ďalšiu mladú Frankovku, Cabernet Sauvignon, Portugal. Potom sme vysadili devínu dosť veľa, to je ako nová odroda. To som, akože keď to začalo, tak som to ochutnal, ma očarilo to víno, tak som sa rozhodol, že to musím pestovať, ten devín. A teda zatiaľ má úspech aj u druhých ľudí. A potom ešte tu máme aj Riesling vlašský, Cabernet Sauvignon. To víno si robíme hlavne pre seba. Samozrejme, že musíme niečo ponúkať, aby sa vrátili tie náklady aj pri tej vinnej ceste, že sa teda niečo predá, odebatuje s ľuďmi, takisto chodia sem kamaráti, rodina, akože hore posedíme, popijeme. Takže není problém, keď niekto príde, akože si objedná, že chce prísť na degustáciu, není problém, vychystáme, povie si, čo chce. Nalejeme, zabalíme. Môj otec aj môj dedo mali svoj vinohrad, ale vlastne len pre takú vlastnú potrebu. A otec už v roku 92 sa zaregistroval ako súkromný hospodárací roľník a zaregistroval sa ako oficiálny výrobca vína a venoval sa tomu trošku tak akože na profesionálnej úrovni, ale viac menej teda len popri zamestnaní. Postupne teda sa tá produkcia rozširovala, zvýšili sme výmeru vinohradov, zvýšili sme trošku produkciu, zvýšil sa odbyt. V roku 2011 som už ako sa začal ja venovať profesionálne, som sa ja zaregistroval ako výrobca, oficiálny výrobca vína a odtedy sa tomu venujem. Obhospodarujem asi 1,5 hektára vinohradu. Vlastnú produkciu spracovávam, takže nenakupujem hrozno. Produkcia je hrozná, teda väčšia časť tvorí ako Frankovka modrá. Robíme teda Skalický Rubín, Vavrinec Portugal, teda to značkové víno. Z tých ďalších odrod tu mám tak nejaké Rulánske modré, Dunaj, Cabernet Sauvignon. Vínka, ktoré produkujem, sa dajú kúpiť teda buď priamo u mňa v pivnici, alebo doma na Hodonínskej 8, alebo vo vinotéke u Františkánov, kde dodávam akože hotové fľaškové vína. My sme malá rodinná firma, vinárstvo, ktoré obrábia zhruba 3 hektáre vinohradu.
Vlastne najstaršie vinice vysádzal ešte môj dedo, potom sa zhruba pred 30 rokama pridal môj otec. A ja som mu od začiatku pomáhal a vlastne tým, že som byl z rodiny, kde každý miel vinohrad, tak to bylo pro mňa celkom také samozrejme a priateľné. Potom vlastne zhruba, potom co to bylo pro nich iba koníček, tak pred nejakýma 10 rokama sa otec rozhodol, že to vyskúša robiť jak živnosť. A ja som potom po dokončení vysokej školy ešte 3,5 roka pracoval v jednom vinárstve väčším a vlastne odtedy už potom iba pro našu firmu. Aktuálne my spracovávame zhruba 10 až 15 druhov vína každý rok. Najviac máme skalickej Frankovky, ktorá vlastne tvorí základ pre skalický Rubín. To je taká naša vlajková loď, najpredávanejšie víno určite. Vlastne my 80% vína prodávame priamo privátnej klienteli u nás na firme. A niečo málo vinotéky, gastronómia, nejaký ten hotel. Takže nech sa páči, keď udržíme cestu okolo, zastavte sa na pohárek. Ja som spolumajiteľom vinárstva Kopeček. Naše rodinné vinárstvo bolo oficiálne založené v roku 2002, ale tá história rodinného vinárstva sáha, čo sa mi teda podarilo zistiť, až do roku 1939, kedy môj stareček František vlastne vysadil svoj prvý vinohrad v lokalite Novosady. A tu na tomto mieste postavil vlastne vinný sklep, ktorý slúži svojemu účelu dodnes. V tej lokalite Novosady my dneska aj obrábiame 5 hektárov vinohradu, ktoré máme pronajaté od mesta Skalice, z odrodovú skladbu Miller Thurgau z tých bílých odrod. Modré odrody je tam vysadená hlavne Frankovka modrá, modrý Portugál a Svatovavrinecké. 3 odrody, ktoré vlastne slúžia na výrobu skalického rubínu. V tom výrobe tých červených vín sme sebestační. Takisto rúžových, ostatné hrozno na výrobu bílých vín, ktoré robíme a prodávame, nakupujeme hrozno od druhých vinohradníků z malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Hlavná tá odrodová teda skladba je z tých bílých Miller Thurgau, Beltrinské zelené, Chardonnay, Riesling Klínsky alebo Vlasky. Rúžové odrody máme vlastne vlastné značkové, je to Rosa Renata a Karolina. A z tých červených hlavne teda Skalický Rubín, Skalická Frankovka, Modrý Portugál, Svatovavrinecké a naše vlastné kuvé, naša značka 2 z Novosad. Okrem toho robíme aj také špeciálne vína, jaké oranžové víno. Prvé kuvé sú to vína, ktoré dlhšie zrajú v drevených sudoch baríkových a rodinné tajomstvo. Samozrejme, okrem výroby a prodaja vína máme ponuku aj pro všetkých milovníkov vína. Máme tu degustačnú miestnosť, kde ponúkame ridené degustácie, po prípade rôzne rodinné, firemné oslavy, večírky. Dokážeme zabezpečiť jak produkovanú hudbu, tak nejakú cymbálku, buď tu ze Skalice, alebo z blízkeho Slovácka. Dokážeme zabezpečiť teplú, studenú kuchyňu, takže podľa hlubosti nejaká prehľadka vinohradu, sklepných priestorov. Všetko je v ponuke. Naše rodinné vinárstvo založili moji rodiče zhruba pred 48 rokama tým, že kúpili vinný sklep starý a rolu. Takže v podstate celý život som bol vedený k tomu, k práci ve vinohrade a výrobe vína. Ve vinohrade máme vysadené prevažne Frankovku, ďalej je tam Svatovavrinecké, Zweigeltrebe. Z bielých odrod je tam Veltlínske zelené, Tramín červený a už v roku 2008 som to prevzal ja a podsadil som tam bielú odrodu Aurelius a Riesling Rínsky. Na rozšírení sortimentu aj nakupujeme hrozny. Tento rok sme vyrobili 18 druhov vína. Okrem tých vín, ktoré som spomínal, tak je tam napríklad z bielých odrod Pálava, Devín, z červených odrod je tam Alibernet, Nitria, Rímava, Cabernet Moravia. Sme schopní robiť drobné súkromné degustácie a po prípade aj drobné oslavy alebo priateľské posedenia. Nachádzame sa vo vinárstve Srholec. Vinárstvo žijem úplne od malička, lebo som v takej rodine vyrastal, ale oficiálne vinárstvo som začal robiť s tým, že som zaregistrovaný asi pred 10 alebo 12 rokmi. Robím to až na dôchodku, sa snažím rozvíjať moju záľubu, ale aj takú existenčnú
vec tu v Skalici, kde na základe vinohradníckej tradície potrebujeme nejak aj tie vinohrady vysádzať, obrábať a to víno pestovať. Mňa to zaujalo už teda od mladí a ja sa tomu venujem tak, že som na dôchodku vysadil asi 1000 koreňov, to bolo prevažne Frankovka, ale aj Devín, Dunaj a Moravský Muškát. Potom asi o 5 rokov neskoršie som vysadil aj odrodu Nitriu a Míliu. Na týchto odrodách niektoré sú v malom množstve, sú to skorej tak reprezentačný vzorek, ale tri z nich sú produkčné, že to víno stojí za to, aby som aj väčšie množstvo vyprodukoval a dostal ho na trh. Je to v Skalici potrebná vec, udržiavanie tejto tradície vinárskej, pretože naši predkovia nám to zachovali a terajšia moderná doba tomu nie je naklonená. Nie je podpora od ministerstva, poľnohospodárstva alebo vôbec od celej spoločnosti, že nám a hlavne mladým vinohradníkom nepomáhajú, pretože to je finančne veľmi náročné. Preto ja v celej mojej rodine udržujem tohoto ducha vinárstva a musím povedať, že sa mi to darí. Moje dcery mi v tomto všetky pomáhajú a niektoré aj vo svojom tom okruhu aj vlastné víno dorábajú. Pomáhajú mi ale aj moji vnúci, už sú to dospelí chlapi a keď sa s nimi dohodnem, vždy mi vedia pomôcť a pomôžu mi to, čo v tom okamžiku potrebujem. Takže vytvára nám to takého ducha súdržnosti a ja som veľmi vďačný aj Pánu Bohu, že v tomto mojom veku ešte mám dobré zdravie a že môžem pre nich slúžiť taký ako spojovník. To moje odrodové zloženie je najväčší podiel, asi 60% mojich viníc je Frankovka. Takisto mám vlastnú odrodu Vavrinecké. To je kombinácia, ktorá je potrebná, vhodná do skalického rubínu. Ja som od začiatku, kedy sme začali pracovať na tom rubíne, propagátor tohoto rubínu, pretože to je to najlepšie, čo nám predkovia mohli zanechať. A my to v tomto období chceme obhajovať. Takže preto tieto odrody mám. Ale potom som aj propagátor nových slovenských odrôd, ktoré ich vyšľachtila pani doktorka Pospíšilová. A je mi ľúto, že ich tak na Slovensku málo sadíme. Ja z týchto odrod mám Devín, Dunaj, Nitriu a Míliu. Nachádzame sa vo vinárstve Ľudovít Bránecký. Toto vinárstvo je jedno z tých najmladších, aj keď celý život sa zapodievam výrobou vína, ale oficiálny výrobcom vína som sa stal pred nejakými 7 rokmi. Hlavnou myšlienkou alebo motiváciou bolo, že ako predseda Vinnej cesty Záhorie som chcel byť príkladom pre ďalších malých a mladých vinárov, aby oficiálne začali vína vyrábať, aby začali etiketovať svoje vína, ponúkať ich vo vinotékach, ponúkať ich priamo do obchodnej siete, pretože len to je cesta k tomu, ako sa to vinárstvo v Skalici môže rozvinúť. Takže my obrábame nejaké 20 árov viníc, chystáme sa na výsadbu ďalšieho pol hektára, tu dokážeme uskladniť nejakých 5000 litrov vína. Máme tu nádoby aj antikorové, aj plastové. Väčšia časť vína odchádza ako sudové, ale okolo 3000-4000 fliaž ročne naflašujeme. Zameraní sme na červené víno a to je skalický rubín, ktorý tu má obrovskú tradíciu, ktorý sa nám podarilo teraz ochrániť v rámci Európskej únie. Je našim nosným produktom a sme na to ako rodina veľmi hrdí. Ja som hrdý na to, že vyrábame rulandské šedé, ktorému sa v tejto našej oblasti veľmi dobre darí, dosahuje cukornatosti minimálne 22-23 každý rok. Posledná oberačka mala 25,5, takže to sú veľmi kvalitné hrozny a dajú sa s nich robiť veľmi dobré vína potom. Naše rodinné vinárstvo Winterberg patrí v Skalickom vinohradníckom rajóne jedným z najmladších. Vznikli sme roku 2012 práve na týchto krásnych priestoroch bývalej pálenice, kde sme zachovali pivnicu a práve túto predajňu, ktorú môžete vidieť. Vinárstvo Winterberg nesie názov Winterberg práve z úcte k tradícii vinohradníckej a vinárskej, ktorá v Skalici siaha od nepamäti. V roku 1581 v archíve bol zaznamenaná práve časť vinohradníckej trati Winterberg. K úcte, k tradícii sme si dovolili týmto názvom pomenovať naše vinárstvo. Zameriava sa na výrobu kvalitných vín odrodových a značkových.
k odrodovým vysokokvalitné prívlastkové vína Miller Thurgau, Riesling Rýnsky, Tramín, Sauvignon, zhruba 17 druhov bielých vín. K ružovým tradične robievame dva druhy, a to Frankovka modrá roze a Cabernet Sauvignon. Červené vína nás zastupujú práve Frankovkou skalickou, Svetovavrneckým modrým Portugalom, Cabernet Sauvignon, Dunaj, Rulánske modré, ktoré je pre nás typické. Vzhľadom ku kapacite, ktorá je do objemu až 150 tisíc litrov, spolupracujeme s našimi pestovateľmi práve z oblasti Šintavy a juhu Slovenska, odkiaľ hrozno nakupujeme a následne spracovávame. Obhospodarujeme necelých 5 hektárov viníc, ktoré práve sú zamerané na výrobu skalického rubínu. Najväčšiu časť, ktorú pestujeme, je Frankovka modrá, časť Svetovavrineckého a modrého Portugalu z bielých odrôd Miller Thurgau. Našou nosnou značkou je skalický rubín. V spolupráci s inými vinohradníkmi zo Skalice chceme vrátiť slávu skalickému rubínu, ktorý si to právom zaslúži. Napriek mladej značke sme dokázali našimi vínami osloviť odborné poroty u nás i v zahraničí, čo nás nesmierne teší. Víno pre nás znamená rešpekt pôvodu k surovine, k pôde, snahe maximálne využiť potenciál hrozna. Chceme do fľaše dostať možno čo najlepšiu esenciu zloženú z kvality hrozna, špecifik konkrétneho regiónu, umu vinára a práce všetkých, ktorí sa nášmu vínu venujú. Presne v duchu hesla Winterberg, Essence of the Land. Tá budúcnosť vinnej cesty Záhorie je práve v tom, že budú pribúdať noví vinári, budú pribúdať noví vinohradníci. Máme nádej, že v rokoch 2019-2020 bude vysadených okolo 30 hektárov nových viníc v tomto našom rajóne, prevažná časť v Skalici. Máme dobré podmienky, pretože vinná cesta môže v svojich spoločenských aktivitách pokračovať vzhľadom k tomu, že si vybudovala určitý finančný kapitál práve za pomoci toho projektu, z ktorého sme naštartovali väčšinu z týchto aktivít v tom roku 2009 až 2011. A dokážeme z týchto financií financovať ďalšie veci, dokážeme produkovať nové výnosy, nové zisky a dokážeme tie svoje propagačné aktivity, dokážeme udržovať svoju webovú stránku a dokážeme už aj zaplatiť aspoň akú takú administratívnu silu na to, aby vinná cesta Záhorie mohla ďalej úspešne fungovať. Preto sa teším a rád budem, ak možno za 5-10 rokov natočíme ďalší propagačný film a budeme vás môcť informovať o tom, že vinná cesta Záhorie sa posunula zase ďalším veľkým krokom ďalej, ponúkla nové možnosti a ponúkla nových vinárov, nové výzvy a novú, lepšiu perspektívu pre vinohradníctvo a vinárstvo v Skalici a na Záhorí. Vínečko rúde, si o tej druhej, a budú ťa piť, co budú žiť. Vínečko krajárky moje, a budú vás pít, co budú žiť. Vínečka obie, a budú vás pít, co budú žiť.
vinohrad.